Tak, čaute, YouTubeci, vítajte u ďalšieho vlogu s Bobrom Peťou. A ja neviem, čo mám Bobra. OK. Dobre, ideme do SCS teraz momentálne. Ideme si to tam pozrieť, možno poďme aj do toho, do toho obchodu, možno spravíme aj nejakú ochutnávku. O, niečo zadarmo. O, nejaké knižky. Chceš knižky pre nemecky? Ja. Tuto normálne to, keď niečo vyhadzujú, napríklad také knihy alebo nejaké veci, tak to niekedy dajú na roh alebo takto pred barak, že si to môže každý hocikto vziať, lebo je to škoda také knihy ako vyhadzovať. Tak prečo nie, že? Dobre, vlog môže začať. Tak my sme tu v SCS, ako moc si tuto nebudem točiť, lebo hneď ako by mohli mať nejakí ľudia s tým problém, ale boli sme teraz v Primarkte, nič sme si nevybrali, pozreli sme si iba to, čo si nekúpime, tam to je veľa. No a ideme pobehať a uvidíme, že či niečo kúpime. Dobre mi pobehané, prešlo možno aj 2 hodiny. No a máme nejaké veci. Ja to nevidím. Dobre, máme nejaké veci, čo sme kúpili aj malým a mali tu Intež páry, konečne ten vozík u mňa bol vypredaný, tak sme kúpili. No a uvidíme, že či Pierko bude rád, no. Či sa v tom, ale mňa sa zdá, že bude. Tak YouTubeci, my sme sa vrátili. Vybalili, trošku zdriemli, trošku nás to vyčerpalo, to teplo, no a sa nerehni. No a potom sme mali livestream variaci na vedľajšom kanáli, takže ak neodobráte môj vedľajší kanál s Majky v kuchyni, tak nájdete, možno to ak nezabudnem, tak dám do ojička alebo tak. No a vytiahol som Peťu, idem jej ukázať nočnú Viedeň. Cez deň to je také. Ale noc. Tak už sme tu. No ešte sme neprišli tu presne, ale ako vidíte, ideme najprv pred radnicu, potom do prvého becírku a tak podobne. Takže ideme sa prechádzať. Tak práve sme, teraz odchádzame z parlamentu, boli sme tam rokovať, viete, ako o langošoch, o právach na langoš každého človeka. A sme vyzbrojení, lebo sme mali langoše, takže kto nevidel variací stream, tak šup, ako som povedal, z Majky v kuchyni. No a tortičku vidíte až na streame, čo sme tam robili takú narodinovú, lebo teraz je sobota 27. júla a července pre české obecenstvo. To som sa naučil, to je asi tak jediný mesiac, ktorý pohľadám. No a 28. máme ja narodeniny a 29. toto Peťula. Takže taká spoločná naša tortička narodinová. A v nedeľu bol, keď toto vychádza, tak bol narodinový livestream, neviem ako to dopadne, takže uvidíme. Dobre, takže my ideme pokračovať a hádam, konečne tu Peťu predám.
Tak intubácia už je nedeľa a vonku to vyzerá takto, už aj pršalo. Takže neviem, či dneska sa niekam vybereme. No ale mám narodky, takže bude na narodinový stream. Pre vás už bol, hento keď to sledujete, toto video. No a ideme sa pozrieť na tortičku. Tak, tu je tá tortička. Ochutnávať to teraz nebudem na video, to sa rozkrojí až na streame. Tak ak ste tam neboli, záznam určite. Nalič zra na otvrni. Pozrite sa na to, kráľa sa na otvrna. Tak ideme sa pozrieť na ten vozík. Máme to tu. Dneska som ešte nedoťahoval, len chcem vedieť, že aké to bude. Je to asi... Je to na suchý zips. No a tu bude mať pierko, tu dám. Je to vystužené, takže fajn. Dá sa tu deka a... Pierko môže cestovať, ešte tam niečo nabalím. Tak čo pierko hovoríš na tvoje nové fáro? Červená, naša farba je. O, ten tvoj jazytisko. Strašné čosi. Dobre, YouTubeci, zložené to je, ale hovorím, že strašné počasie dneska, ako to asi k narodinám mám. Dneska neviem, či pôjdeme niekde, lebo budeme robiť ten narodinový livestream. Peťa už zajtra odchádza, takže asi to strihneme až do zajtra. Tak YouTubeci sa trošku, no je to všelijaké, ale sem tam vyjde aj slniečko a ideme, piera sme nebrali, nechali sme doma, to niekedy si s ním spravím pánsku jazdu a pôjdem ja s ním, ale ideme do Setagaya parku, takže ideme na autobus a ideme tam. Tak už sme tu, z výletu, no a tu ste mohli byť so mnou. Už dvakrát myslím, že tak dúfam, že aj Peti sa tu bude páčiť.
Tak, moc som vám z toho parku neukázal, aj tak mám dve videá, takže môžete nájdeť to v albume vlogy, to som ten album dal aj do Ička. A Petula, že po ceste, keď máme ten Turkenstadt park, tak že či by sme tam nešli napriek tomu pozrieť, aj keď sme nebrali Piera, no tak ideme do Turkenstadt parku. Tak, je pondelok, Peťula odchádza. No a čakáme akurát na nástupišti na RegioJet, ktorý meška teraz, to znížili takých 20 minút. No a takže uvidíme, rozlúčime sa s Peťou, môžete sa rozlúčiť aj teraz a presvedčíme sa, že nastúpi do toho vlaku. Čo sa s Peťou. Ahoj, ja ďakujem. Tak, presvedčili sme sa, že nastúpila. Tak, Peťa je vo vlaku a my končíme tento vlog. Ďakujeme ešte raz Peťule za zakúpenie zlatého bobra, člena, a uvidíme, kto bude ďalší zlatý bobor. Možno niekto z vás, a ja idem teraz oslavovať domov, otvoriť šampanské, vyložiť nohy a tak. Dobre, čau. A ďakujem, nezabudnite like, odber a zdieľanie poteší tiež, aj komentár. Čau.